sa Štefan Sarka a viedol som túto obec od roku 85 do roku 90 ako predseda miestneho národného výboru a od roku 1990 do roku 2010 ako starosta obce. Vo voľbách v roku 2010 som dostal 311 platných hlasov a boli aj hlasy, ktoré boli neplatné, čiže boli zakúškovaní dvaja kandidáti a nebolo ich málo. V roku 2010 som zanechal pre obec na účtoch vyše 140 000 eur dva schválené európske projekty, a to rekonštrukcia centra obce vo výške cca 640 000 eur a infraštruktúra rómskej osade vo výške 1 000 000 eur bez DPH. Tieto projekty boli schválené komisiou. Okrem toho bol rozbehnutý projekt kanalizácia ulica Pokrokovej a cyklotrasy Krásonské potradie Betliar, ako aj rekonštrukcia cesty Lipová 2. etapa. Na tieto projekty boli k dispozícii aj finančné krytie bez toho, aby sa obec zadlžila alebo bola vo finančnej tiesni. Myslím si, že to bolo celkom slušný obnos. Po voľbách som novému starostovi odovzdal moje kontakty na rozbehnuté, ešte neschválené projekty, ako na kanalizáciu. Malo to aj následok, že títo ako pomohli a projekty boli úspešné. Prešli 4 roky a ja som sa rozhodol, že sa pokúsim pomôcť tejto obci, o čo ma žiadalo nemálo občanov. Žiaľ, v tomto období vyhorel aj náš krásny hrad a veľmi sa zhoršili medziľudské vzťahy a spolunažívanie medzi minoritou a majoritou. Verím tomu, že na tomto úseku viem urobiť tiež veľa a chcem sa postarať o to, aby sme žili pokojne a v istote s úctou jeden k druhému v tejto prekrásnej obci. Môj volebný program, ktorý máte aj na stole a ktorý som sa snažil aj doručiť do domácnosti, pozostáva z nasledujúcich bodov. Kultúra, šport a sociálne veci. Chcel by som podporiť rozvoj športu na území obce, futbal, spieranie, stolný tenis a iné športové aktivity podľa záujmu občanov. Pod tým rozumiem podporiť súťaže, využitie športovísk, takisto aj telocvičňu, pre cvičenie ako ženy, lebo viac predtým bolo ako požiadavka, aby sa mohli stretávať telocviční a svoje zdravie si utužovať. Výrazne podporiť spoločenské organizácie v ich činnosti, tým myslím, podľa ich plánu a ich požiadaviek, keď robia nejaké akcie. Vieme, že aj Čemonok robí vlastne ako výstup na ten vrch. A teda aj na Ostrý vrch bolo predtým, ale bolo aj Čipketetu. A takisto chcem podporiť naďalej aj Majales, hradné hry, zábavy, koncerty a tábor mladých, ktoré sa organizuje každý rok tu cez prázdniny pre deti. Nie som zatvorený ani pre tábor, gemerský tábor, čo ako sa uskutočňuje tu každý rok takisto. Mimoriadnu pozornosť venovať klubu dôchodcov, jednote dôchodcov a celkové našim dôchodcom. Tu rozumiem pod tým, mali sme predtým v pláne a aj štúdia sa urobila, projekt sa žiaľ nepodarilo urobiť na rekonštrukciu klubu dôchodcov, aby sme vedeli zabezpečiť také niečo, akože starší ľudí, keď deti chodia do práce, nemajú kde dať, aby mohli byť ako cez deň, čiže taký denný nehospic, ale denný stacionár, ako pre dôchodcov, s tým, že v tom pláne, vtedy, keď sme ako o tom rozmýšľali, boli aj izby na podkroví, kde by ako mohlo, keď sa to podarilo ako získať tento finančné prostriedky, tak aj celodenný ako pobyt v tejto budove. Zlepšiť možnosti a spoluprácu s klubom mládeže a zapojiť mladých pri aktivitách zveľaďovania obce
Samozrejme, nechcem na nich nejako tlačiť, že toto máte robiť, ale podľa ich požiadaviek. Postarať sa o dôkladnejšie vybavenie obecného hasičského zboru, čím sa zvýši akciaschopnosť ich pripravenosti v prípade potreby. Myslím pod tým účasť na súťažiach, výzbroj hasičskej zbrojnice, zásahové vozidla, a takisto, čo máme ako striekačku 12, s ktorým aj chodia na súťaže. Pod sociálnymi vecmi rozumiem aj takisto podporu mladým mamičkám, kde by bola taká miestnosť pre nich, mám na to aj svoj nápad, kde by sa to mohlo ako uskutočniť, s tým, že by to bolo v uzatvorenom priestore, kde by boli aj nejaké tie prelezačky, šmýkačky pre deti, lebo vidíme ich, chvála Bohu, že máme tu dosť malých detí, vidím ich ako chodia po obci a nemajú kde sa vlastne usadiť a s deťmi si, keď je dobré počasie, pohrať sa. Školstvo a výchova mládeže. Podporiť a zviditeľniť práce materských škôl prostredníctvom vybavenia a tým zvýšiť zaškolenie detí do materských škôl. Rozumiem pod tým to, že vieme veľmi dobre, že terajšia vláda tlačí na jednu vec, že deti by mali byť zaškolené už od 3 rokov, aby sa vlastne pripravili na tú školu. Existujú projekty, kde sú tie tzv. Kontajnerové montované školy. Toto sa ujalo v našej republike a ja si myslím, že má to určitý význam z toho dôvodu, lebo rómske deti, keď prídu do materskej školky, nevedia ani po maďarsky, ani po slovensky a aspoň tie 2-3 roky potrebujú na to, aby sa pripravili na tú základnú školu, aby potom v tej základnej škole mohli vlastne pokračovať učení a aby nezaostávali za ostatnými. Pačte, trošku si vypím. Zvýšenú pozornosť venovať miestnym základným školám, pokračovať v realizácii kreativity, čiže vybavenia školy, myslím tým modernizáciu ako škôl, vybavenie týchto škôl tak, aby išli s dobou, aby sa tie deti vedeli skôr a rýchlejšie naučiť sa určité veci a samozrejme učebnú osnovu a aby boli kvalifikovaní a šikovní pedagógovia v našich školách. Investičná činnosť. Pokračovať v rekonštrukcii miestnych komunikácií podľa spracovaných projektov, spokojnosti občanov a podľa finančných možností obce. Vážení občania, obec Krásnovské Podhradie v predchádzajúcom období pripravilo kompletnú projektovú dokumentáciu pre všetky jednotlivé ulice, kde sú vlastne tieto projekty realizačné, čiže nestavebné, nastavené povolenia, ale sú to realizačné projekty. Tieto projekty by som chcel využiť, nakoľko podľa týchto projektov sa dá kvalitne pracovať a kvalitne tieto ulice dať do poriadku. Čo by som najskôr robil, to je ulica Osloboditeľov, kde je fakt tá ulica v tom najhoršom stave a je to ulica, ktorá je dosť vyťažená. Takisto máme projekt urobený a jednosmerku smerom hore na cintorín. Vieme, že Cintorínská ulica je dosť úzka. Táto cesta má ísť okolo bufetu hore, od Marflakovcov ku Janka Tatarova, čo býva, a napojiť sa na jestvujúcu ulicu Cintorínsku, čiže od Lácio Harovského jednosmerka hore by sa išlo touto okľukou a dole by sa išlo po terajšej ceste. Na to je spracovaný projekt, není tam žiadny problém, niektorí tam majú vlastne ten plot
oplotili obecné pozemky, takže realizácia tohto projektu je, myslím si, že dosť súrna a myslím si, že bude to aj veľmi posložná. Žiaľ, stratili sa, alebo neviem, kde sa podeli chodníky pri kostole, ako je novostavba, tam neboli realizované tie dve ulice, tak tieto by som chcel samozrejme realizovať s tým, že chcel by som rozbehnúť obecné služby, výrobu dlažby a keď už na to nie sú finančné prostriedky, tak aspoň svojpomocne, čo by sa dalo urobiť, ja si myslím, že za celkom slušný a menší výnos, ako keby sme to dali urobiť iným. Robili sme chodníky aj ku motelu, aj na ulici Lipovej, takže ja si myslím, že by sa to dalo bez problémov realizovať. Naďalej využívať a skvalitňovať projekty z európskych fondov na základe nových výziev na úseku školstva, zdravotníctva, rozvoj obce, cestovného ruchu a sociálnych vecí. Určite vám neušlo, že dajú sa získať projekty na rekonštrukciu a modernizovanie zdravotných stredísk, takže toto by som chcel využiť. Takisto na školstvo sú rôzne projekty, tam ako som aj spomínal na modernizáciu školy. Rozvoj obce, to máme zeleň a tak ďalej a takisto aj tie kluby, čo som spomínal. Na úseku cestovného ruchu by som, no a ešte sociálnych vecí, tak to sa jedná o klub dôchodcov. Na úseku cestovného ruchu som myslel následovné. V europrojektoch mám bohaté skúsenosti a aj kontakty a nové výzvy nám dávajú dobré možnosti na rozšírenie parkoviska, amfiteáter a inžinierské siete pod hradom podľa už teraz spracovaného projektu, ktorý je pre stavebné povolenie. Tento projekt bol odsúhlasený so všetkými dotknutými inštitúciami ako elektrárne, nakoľko tam potrebujeme zvýšiť kapacitu trafa, od pamiatkárov počnúc a tak ďalej a tak ďalej. Nechcem, alebo nemám v úmysle tam ako začať stavať, aby obec stavala vlastne tie stánky a je tam jedna reštaurácia, ale na toto by sme ani nedostali finančné prostriedky, ale na rozšírenie parkoviska, kde je spracovaný projekt a založenia inžinierských sietí, čiže vodovod, kanalizácia a rozvod elektriny. Tieto veci je potrebné najprv pripraviť na to, nie najprv parkovisko rozšíriť, ale najprv tieto siete uložiť, aby sa nemuselo potom vlastne búrať. Takže toto je taký môj, možno že aj sen, aby sme tieto veci ako vedeli pripraviť, lebo bez týchto inžinierských sietí a bez rozšírenia parkoviska nemôžeme nič také urobiť hore pod hradom, aby to bolo a vyhovovalo dnešným predpisom. Toto je jeden tiež taký prioritný cieľ pre mňa. Sú tu určité možnosti z európskych projektov, ale aj cezhraničnej spolupráce, kde sa robia vlastne také niečo ako zrkadlové projekty na jednej aj na druhej strane, spojiť sa s obcov alebo s mestom, kde majú niečo podobné a túto možnosť ako využiť. Na kemping sme tiež nezabudli, pred 4 roky som to mal takisto v volebnom programe. Mali by sme tam vypracovať projekt realizačný, kde bola taká štúdia už aj spracovaná, kde čo by ako malo byť. Teraz je tam vlastne ako možnosť, lebo už máme aj tam kanalizáciu, ktorý ešte celkovo tá kanalizácia nebola, ale je tam riešené vlastne ako nové chatky, kanalizácia, prečerpávanie odpadovej vody z dolnej časti hore, aby sa mohlo odviesť voda. No a takisto tieto veci ako nie len čiste s obcov, ale v spolupráci aj s možnými investormi spracovať
tieto veci. Zdravotné stredisko, to som spomínal takisto, a klub dôchodcov som tiež ako hovoril. Na úseku aktivačnej činnosti chcel by som skvalitniť výkon týchto prác, rozbehnúť činnosť obecných služieb, čiže výroba dlažby, takisto ako aj na predaj, ako aj pre vlastné potreby. Toto nám, myslím, že dosť veľa pomôže a efektivita tej práce určite sa týmto spôsobom zvýši. No a je tu ten aj problematický projekt, čo sa robí, vlastne teraz sa už rozbehol, je to pozemkové úpravy v rómskej osade, kde môžem povedať, že v roku 2009 tento projekt bol pripravený, dokonca podporilo až 74% vlastníkov, čiže majiteľov pozemkov. Bude to veľmi ťažké, aby každý bol spokojný, ale neviem, možno, že aj ostatní viete o tom, že tieto pozemky sú podielové pozemky. Ja svoj pozemok, aj keď tam som vlastníkom, nemôžem predať bez súhlasu všetkých ostatných dotknutých. Nemôžem ho ani darovať. Len priamej príbuznej osobe, čiže môjmu synovi, manželke, alebo bratovi, alebo sestre a tak ďalej. Rozbehli teraz tento projekt, som zvedavý, ako to pôjde. Verím tomu, že bude aj pochopenie. A na tomto projekte, keď bude spravodlivo urobené, ja si myslím, že viem, že nebude 100% akože spokojnosť, ale iné riešenie momentálne, aby sa to doriešilo, nevidím ako len tieto malé pozemkové úpravy. Toto je v krátkosti môj volebný program. Samozrejme, na vaše otázky budem odpovedať širšie a môžem vám vysvetliť, ako si to predstavujem, ako si to myslím a čo sú priority pre mňa v novom volebnom období, keď sa mi podarí víťaziť vo voľbách ako starosta obce. Nech sa páči. Nech sa páči, môžete mi dávať otázky.